Vítajte na krásnom ostrove Korčula, kde si dnes rozhýbeme hornú časť tela. Sadnite si rovno, tak aby ste chrbticu mali úplne vzpriamene. Dajte si hlboký nádych, ruky hore a výdych, spojené dlane pred hrudník. Ešte jeden nádych, pozrieme hore za rukami. Výdych, dlane pred hrudník. Uložíme si pravú ruku do podložky, hlavu natiahneme ponad ucho a pozeráme hore. Ostávame sedieť. Naťahujeme celú ľavú stranu tela. Hlboko dýchame. Kľudne využívajte dých ujjayi, ako poznáte. Vymeníme stranu, ložíme tentokrát ľavú ruku do podložky, natiahneme pravú cez ucho. Hrudník je otvorený, chrbát rovný, sedacie svaly sú na zemi. Pozeráme hore. Dýchajte. Vrátime sa do stredu. Hlboký nádych, ruky hore a predkloníme sa dopredu, zadok stále zostáva v podložke. Sklopíme aj hlavu, kto vie, tak uloží čelo do podložky. Stále dýchajte, hlboké, pomalé dýchanie. Nádych, vrátime sa hore. Budeme teraz krúžiť hlavou, pomalé polkruhy do jednej strany a do druhej strany. Pomalinky. Začneme krúžiť celou hlavou dokola, do jednej strany pomalé kruhy a do druhej strany pomalé kruhy. Prepletieme prsty, spojíme dlane, dáme ich dozadu na hlavu a tlačíme bradu k hrudníku. Chrba dostáva rovný, nehrbíme sa. Dáme ľavú ruku na ducho, pravú ruku uložíme do podložky a ťaháme hlavu k ramenu. Stále si nepredkláňame. Chrbát je rovný, iba naťahujeme krčnú chrbticu. Vymeníme strany. Teraz ťaháme hlavu do druhej strany k ramenu. Nezabudnite pravidelne dýchať. Natiahneme sa, chytíme ruky za chrbátom, ak sa nám dá. Ak nie, tak len sa snažíme spojiť ruky, môžete si pomôcť aj nejakým opaskom alebo gumou na cvičenie. Chrbát je rovný, brúško zatiahnuté. Druhá strana. Opäť spojíme ruky a ak ich spojíte, tak ich ťahajte k sebe. Chrbát rovný, hrudník otvorený. Dýchajte pravidelne, pomaly, hlboko. Teraz budeme krúžiť ramenami dozadu, pomalé, veľké kruhy a dopredu. 2, 3, 4, 5. Dáme si prsty na ramená a robíme kruhy s lakťami, ktoré sa nám až spoja vpredu. Najskôr dovnútra kruhy a teraz dovonka. 2, 3, 4, 5. Prejdeme na všetky 4. Dáme si kolena pod boky a natiahneme sa dopredu, ďaleko, ďaleko dopredu, dáme dlane a dáme bradu na podložku, ak nám telo dovolí, ak nás nespustí do tejto pozície. Otvárame hrudník. Dáme si dlane pod ramená. S nádychom pozriem hore. Výdych, vyhrbím chrbát. Nádych, pozriem hore. Výdych, vyhrbím chrbát. Nádych, hore. Výdych, vyhrbím. Posadíme sa do sedu s prekríženými nohami. Spojíme dlane. Hlboký nádych. Dlane priložíme k čelu. A ďakujem. Namaste.